Milí priatelia, v minulých týždňoch sme si pripomenuli sviatosti kresťanskej iniciácie, teda uvedenia do kresťanského života, ktorými sú krst, birmovanie a Eucharistia a rovnako aj ďalšie dve sviatosti, ktoré sú sviatosťami uzdravenia duchovného a telesného, teda sviatosť pokánia a pomazanie chorých. Tretiu skupinu sviatostí tvoria dve sviatosti, ktoré sú zamerané na posväcovanie ľudského spoločenstva, teda posvätný stav, čiže kňazstvo a manželstvo. Dnes si povieme niečo o prvej z tejto skupiny, o sviatosti kňazstva, alebo ako sa inak nazýva, o sviatosti posvätného stavu. Posvätný stav je sviatosť, vďaka ktorej sa poslanie, ktoré Kristus zveril svojim apoštolom, naďalej vykonáva v cirkvi až do konca čias. Je to teda sviatosť apoštolskej služby. Zahŕňa 3 stupne. Stupeň biskupov, kňazov, čiže presbyterát a diakonov. Zaradenie do tohto stavu sa od počiatkov cirkvi koná náboženským a liturgickým úkonom, ktorý je však niečo veľa viac ako obyčajné vyvolenie, určenie či poverenie alebo ustanovenie zo strany spoločenstva. Touto sviatosťou sa udeľuje dar Svätého Ducha, umožňujúci vykonávať posvätnú moc, a táto môže pochádzať len od samého Krista prostredníctvom jeho cirkvi. Obrad udelenia tejto sviatosti sa nazýva aj vysviackou a je vlastne vyčlenením a udelením poslania samým Kristom pre jeho cirkev. Viditeľným znakom vysviacky je vkladanie rúk biskupa na kandidáta spolu s konsekračnou modlitbou. Pojem kňazskej služby existoval už aj v Starom zákone. Aj v izraelskom národe si Boh vyvolil jeden z 12 kmeňov, kmeň Léviho, a vyhradil si ho na liturgickú službu. Začiatky kňazstva Starého zákona tiež posvetil osobitný obrad. Kňazi v ňom boli ustanovení, aby prinášali dary a obety za hriechy. Ale toto kňazstvo nebolo schopné uskutočniť spásu, lebo muselo neprestajne opakovať obety a nemohlo priviesť k definitívnemu posveteniu, ktoré mala uskutočniť jedine Kristova obeta. Všetky predobrazy kňazstva Starej zmluvy obsahujú svoje splnenie v Ježišovi Kristovi, ktorý je jediný prostredník medzi Bohom a ľuďmi. Kristova vykupiteľská obeta je jediná, uskutočnila sa raz a navždy. A predsa sa sprítomňuje v eucharistickej obete cirkvi. To isté treba povedať aj o jedinom Kristovom kňazstve. Sprítomňuje sa prostredníctvom služobného kňazstva, pričom sa nezmenšuje jedinečnosť Kristovho kňazstva. A preto iba Kristus je pravý kňaz. Ostatní sú jeho služobníci. Kristus, veľkňaz a jediný prostredník, urobil z celej cirkvi kráľovstvo kňazov svojmu Bohu a Otcovi. Celé spoločenstvo veriacich ako také je teda kňazské. Veriaci vykonávajú svoje krstné kňazstvo svojou účasťou na poslaní Krista, kňaza, proroka a kráľa, každý podľa vlastného povolania. Celá cirkev je teda kňazským ľudom. Vďaka krstu majú všetci veriaci účasť na Kristovom kňazstve. Táto účasť sa volá spoločné kňazstvo veriacich. Na jeho základe a v jeho službe jestvuje aj iná účasť na Kristovom poslaní. Je to účasť služby udelenej sviatosťou posvätného stavu, ktorej úlohou je slúžiť v mene a v osobe Krista hlavy v spoločenstve. Spoločné kňazstvo všetkých veriacich a služobné alebo hierarchické kňazstvo biskupov a presbyterov, hoci jedno i druhé svojím vlastným spôsobom má účasť na jedinom Kristovom kňazstve, predsa sa od seba podstatne líšia, i keď sú navzájom na seba zamerané. Pýtate sa, v akom zmysle? No, kým spoločné kňazstvo veriacich sa uskutočňuje rozvinutím krstnej milosti, života viery, nádeje a lásky, života podľa ducha, služobné kňazstvo je v službách spoločného kňazstva. Je zamerané na rozvíjanie krstnej milosti všetkých kňazov. Jednoducho by sme mohli povedať, že nikto sa nestáva kňazom sám od seba a nikto nie je kňazom len sám pre seba. Táto sviatosť je úplne zameraná na Krista a na ľudí. Úplne závisí od Krista a jeho jediného kňazstva a bola ustanovená v prospech ľudí a spoločenstva cirkvi. Sviatosť posvätného stavu udeľuje posvätnú moc, ktorá je v skutočnosti Kristovou mocou.
Vykonávanie tejto moci sa preto má riadiť príkladom Krista, ktorý sa z lásky stal posledným a služobníkom všetkých. Kňaz nemá za úlohu len zastupovať Krista, hlavu cirkvi, pred zhromaždením veriacich, ale koná aj v mene celej cirkvi, keď prednáša Bohu modlitbu cirkvi a predovšetkým, keď prináša eucharistickú obetu. Biskup je nositeľom plnosti kňazstva. Dostáva plnosť sviatosti posvätného stavu, ktorá ho začleňuje do biskupského kolégia a robí ho viditeľnou hlavou partikulárnej cirkvi, ktorá mu je zverená. Biskupy ako nástupcovia apoštolov a členovia biskupského kolégia majú účasť na apoštolskej zodpovednosti za celú cirkev a na poslaní celej cirkvi pod autoritou rímskeho biskupa, pápeža, nástupcu svätého Petra. Prezbiteri sú spojení s biskupmi v kňazskej hodnosti a zároveň od nich závisia pri konkrétnom vykonávaní svojich pastoračných úloh. Sú povolaní, aby boli starostlivými spolupracovníkmi biskupov. Vytvárajú okolo svojho biskupa tzv. Prezbitérium, ktoré spolu s ním nesie zodpovednosť za celú miestnu cirkev. A diakoni sú služobníci vysvetení pre služobné úlohy v cirkvi. Nedostávajú služobné kňazstvo, ale vysviacka im udeľuje dôležitú úlohu v službe slova, Božieho kultu, pastoračnej správy, charitatívnej činnosti. Tieto úlohy majú plniť pod autoritou svojho biskupa. Cirkev udeľuje sviatosť posvätného stavu iba pokrsteným mužom, ktorých schopnosti potrebné na vykonávanie posvätnej služby boli náležite uznané. Zodpovednosť a právo povolať niekoho, aby prijal stupne posvätného stavu, patrí cirkevnej vrchnosti, ktorá pre túto službu môže ustanovovať aj isté podmienky. V latinskej cirkvi je napríklad takou podmienkou pre prijatie prezbiterátu podmienka tzv. Celibátu, teda vysviacka na prezbitera sa udeľuje len neženatým mužom. V byzantskej cirkvi sa udeľuje aj ženatým. Nikto však nemá nárok na sviatosť posvätného stavu. Do tohto stavu povoláva Boh a preto ten, kto si myslí, že spoznáva v sebe znaky Božieho volania na vysvetenú službu, má svoju túžbu pokorne predložiť cirkevnej vrchnosti, ktorej patrí zodpovednosť a právo povolať niekoho, aby prijal stupne posvätného stavu. Ako každú milosť, aj túto sviatosť možno prijať len ako nezaslúžený dar. V prípade posvätného stavu, kňazstva, je to dar určený pre službu v mene a v osobe Krista hlavy, pre službu celému cirkevnému spoločenstvu.